predchádzajúcom videu sme si ukázali, ako sa dá namodelovať priehradová konštrukcia a na konci som sa zmienil, že ANSYS používa defaultné prvky beam, ktoré sú pevne spojené v styčníkoch a prenášajú aj ohybové momenty, aj šmykové sily. A často sa v praxi na modelovanie používajú iné konečné prvky, ktorým sa hovorí link, a tie sú v styčníkoch spojené voľne, čiže ako keby tam bol voľný kód, a prenášajú iba tlaky a ťahy. A v tomto videu si ukážeme, ako nastaviť ANSYS, aby používal iba tieto prvky. Ten prvok sa volá link 180. Vytvoríme si kópiu tohoto static structural. Duplicate. A môžeme si to nazvať, aby sme vedeli, čo je čo. Čiže toto je priehradovka link 180, čiže budeme používať prvky link 180. Toto prvé static structural je priehradovka beam 188, to je ten defaultný prvok. Otvoríme si model. Môžeme si znova zapnúť zobrazovanie tých prierezov, aby sme to videli lepšie. Ideme na Geometry. Potrebujeme teraz nastaviť, aby každé z týchto telies nebolo tvorené defaultne prvkami, aké používa ANSYS, ale aby použilo prvok link 180, pravým klik a insert commands. Sem treba napísať niekoľko príkazov. Príkaz na zmenu typu elementu je ET. Teraz sa napíše, aké číslo elementu, čiže element číslo 1 bude link 180. Je jedno, či používate veľké alebo malé písmená, pretože ANSYS na toto nie je citlivý. Keby ste sa chceli viacej dozvedieť o tom, ako sa pracuje s tými príkazmi, tak cez help si vieme nájsť každý príkaz. Advanced Search, si napíšeme ET, to je ten príkaz, ktorý teraz robíme. A zapneme si Command Search, čiže hľadanie príkazov. Search. Hneď prvý je ET. Čiže definuje typ elementu. Prvé je číslo elementu, potom ide nejaké meno, čiže názov elementu, element reference, čo sa dá pozrieť, tu si viete zistiť, aké sú elementy a podobne. Môžeme si ešte pozrieť, že tomu link 180, čo sa tu dá dozvedieť. Link 180. A tu máme opis, že čo to je. Vidíme, že to je v 3D, sa dá použiť. A je to len palička, ktorá má dva uzly. A čo je dôležité, na čo sa to používa? Na modelovanie trasy, to sú prútové konštrukcie. A táto veta je dôležitá. Stláčanie je len v osi elementu a stupne voľnosti sú iba posunutia, čiže žiadne ohýbania. Ešte táto veta je dôležitá, že je to pin joint structure, to znamená, že styčníky sú kĺbové. Pin joint je
je klb, ktorý sa voľne môže otáčať. A to znamená, že no bending of element is considered, že ten prvok sa nemôže zohýbať, vie sa len naťahovať a stláčať. Tu sa viete dočítať k tomu ešte oveľa viacej vecí. Tu sú zhrnuté tie degrees of freedom, aké materiálové vlastnosti sa používajú a kadečo ďalšie. Potom sú tu ďalšie veci ako výstupy, napríklad tu je force, alebo čiže to je osová sila, alebo osové napätie, axial stress, axial elastic strain, to je pomerné pretvorenie a podobne. Tie prvky beam 188, ktoré sú defaultné, nebudem k tomu hovoriť veľa. Jednak sa dá zadefinovať ich prierez, cross section. Pre link sa dá zadefinovať iba plocha prierezu. Hlavne tu vidíme, že degrees of freedom sú ešte okrem posunutí ešte aj rotácie. OK, pre ten link treba ešte zadefinovať, aký bude mať prierez. Section type link, to je section type 1, bude link, čiže zadefinujeme si prvý prierez, to bude prierez pre link. A ďalší príkaz je section data. To je plocha toho prierezu, čo bola 400 mm štvorcových. 400 minus 6, keď napíšeme, to je 400 krát 10 na minus 6, 400 mm štvorcových. No, aby sme si mohli pozrieť, ako fungujú tieto príkazy a niečo sa od nich dozvedieť. Si môžeme skopírovať tieto tri riadky a hodiť si ich do každého z týchto line body. Commands, alebo sa to dá ešte aj tuto v dolnom riadku menu. Sem vložíme tie skopírované riadky. Typ elementu pre druhé teleso bude znova link 180, section type bude dvojka, druhý typ prierezu a to bude 200 mm štvorcových. Môžeme skopírovať. Tak, čiže tu bude tretie teleso, veľká prierez zostáva. Sem si dáme štvorku. Podpery, všetko zostáva rovnaké, sila, takže dáme len solve. Teraz ANSYS vyrieši ten istý problém, ale prvky budú už link 180. Môžeme ísť do solution a vykreslíme si deformácie. Teraz keby sme si to chceli porovnať s tým predchádzajúcim, že keď sme používali prvky beam, môžeme si otvoriť aj ten model. Toto deformation a ten link si hodíme doprava. Vidíme, že tie posunutia sú veľmi podobné. Líši sa to až na treťom platnom mieste. Čiže ten výsledok je veľmi podobný. Keď
chceme vykresliť osové sily tu, tak cez beam results to nepôjde, môžeme si to vyskúšať. Dáme si axial force, evaluate results. Ale beam results sú pre beam. Toto nie je beam, čiže takto to nepôjde vykresliť. A znova treba použiť nejaký príkaz. Takže si sem pridáme ďalšiu položku pre príkaz. Najskôr treba dať príkaz set last. Môžeme si sem dať aj komentár. Keď si dáme vykričník, tak to už ANSYS nebude čítať to, čo je za vykričníkom. A toto znamená, že načíta z výsledkového súboru posledný set. Môžeme si sem dať takýto komentár. Ďalej treba nastaviť formát, v akom to bude vykreslovať. Show. Môžeme si tam dať PNG. Môžeme si to komentovať, že generate plots in PNG format. A teraz treba povedať, že čo chceme vykreslovať. Na to treba vytvoriť niečo, čomu sa hovorí v ANSYS element table. Príkaz je e-table. Ďalej nasleduje naše meno, ako nazveme tento element table. Chceme vykreslovať silu, tak môžeme dať, že force. Je jedno, čo tam dáme, lebo to je naše pomenovanie. Teraz treba napísať smysl C1. To, že prečo smysl C1, to sa dá zistiť v helpe. Keď si pozrieme ešte raz ten link 180, tak keď chceme vedieť, ako sa tu nazýva osová sila, tak je to force. A tuto ďalej, v ďalšej tabuľke sa dá pozrieť, že aký je sequence number pre force, čiže tu máme force a sequence number je smysl C1, môžeme použiť. Čiže preto smysl C1. Tu si môžeme dať komentár, že to je osová sila. Axial force. Teraz to treba ešte vykresliť a na to je príkaz pl e-table, čiže plot element table. Čiarka a názov tej element table, čiže force. Teraz keď dáme znova solve, pod týmto commands nám vznikne output. Čiže toto sú osové sily. Tento obrázok vidíme, že vyzerá tak oldschoolovo. No a to je preto, že to v skutočnosti vygeneroval tzv. Klasický ANSYS, ktorý beží na pozadí tohoto workbenchu. A tam je iné prostredie, ktoré vyzerá takto nejak, čiže to je výstup z iného rozhrania ANSYSu. Môžeme si znova porovnať. Si pozrieme axial force a porovnáme tie hodnoty. To maximum je v tomto prípade nejakých 2666 newtonov. A tuto bola menšia sila, tá osová. A to kvôli tomu, že nejaká časť
toho namáhania sa preniesla cez šmykové sily. Keby sme chceli napätia, tak do toho komand si môžeme skopírovať tieto dva riadky. Nazveme si to napätie je stress. Axial stress. A znova v helpe sa dá pozrieť, že pod akým názvom tu je stres, tu je axial stress, sa tu volá SXX. No a SXX nájdeme pod sequence number LS1. Čiže sem si môžeme napísať, namiesto smysl C dáme LS. Hľadáme solve. No a pribudol nám tu ďalší obrázok. To sú napätia. No a si to môžeme porovnať. Čiže tu sme mali beam tool, direct stress. Takže pokiaľ chceme používať prúty, ktoré prenášajú iba tlaky a ťahy a sú voľne spojené v styčníkoch, čiže sú tam klbové spojenia, tak to treba robiť týmto spôsobom.